Pozri, ja som len rád, že sa snažíš robiť veci zodpovedne. To je všetko. Vážim si, že si mi dal šancu. Veď to robíme kvôli Hanke. Samozrejme. Ja, už je čas. Musím ísť. Jasné, jasné. Ahoj. Čau. Dáš si kávu? Radšej by som prešla rovno k veci. Nemám veľa času. Inak, pekný kostým. Fakt brutálne farby. Kde si ho kúpila? Vo Viedni. Tak spravím tú kávu, dobre? Lucia, ja som zrušila dve dôležité stretnutia, lebo si mi poslala SOS správu. A SOS správa sa posiela v mimoriadnych prípadoch, takže ja dúfam, že som sem neprišla zbytočne a že si ma nevolala preto, že si nemáš s kým dať kávu. Nie, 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 to nie. Ide o naozaj mimoriadnu záležitosť. Aj mi konečne povieš, o čo ide? Bol tu Martin. Rozprávali sme sa o Hanke a bol veľmi príjemný. Uh-huh. Naozaj to bolo celé konečne prirodzené, spontánne, skoro ako za starých čas. A ďalej? No, keď odchádzal, tak som sa ho dotkla. Ja neviem, prečo som to urobila, ale pohľadila som ho po ruke. A to je všetko? No, potom išiel domov. Ale tváril sa zvláštne. Ako Martina poznám, tak si to ani nevšimol. Nie, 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 toto naozaj zaregistroval. Videla som mu to na očiach. Fajn. A čo to urobilo s tebou? Páčilo sa ti to? Hej. Čakal som. Čakal som naozaj dlho. Každý jeden deň som dúfal, že sa objavíš vo dverách. Alebo že zavoláš. Najskôr som veril, že sa vrátiš. Nielen kvôli Hanke, ale kvôli mne. A že sa dáme znova dokopy. Potom som ti chcel vynadať. A povedať, ako veľmi sa na teba hnevám. Hej, no. Čakal som naozaj dlho. A keby si sa vrátila pred rokom, tak by to možno celé bolo inak. Ale potom prišla Naďa. A doslova ma vyslobodila. Pri nej som pochopil, že nemusím čakať. Dala môjmu životu popri Hanke úplne nový zmysel. To je úžasné. Som naozaj rada, že si si našiel takú ženu ako aj Naďa. Aj kvôli Hanke. A čo som sa dozvedela? Že má plnú hlavu Nadi. Pretože to je jej najúžasnejšia žena a najlepšia mama pre malú Hanku. V tejto chvíli sme aj tak ani nič iné nečakali. Lucia, toto nie je šprint, to je maratón. Beh na dlhé trate. Takže tu vôbec nejde o nejakú rýchlosť, ale o správnu taktiku. Ty to hovoríš, ako keby sme boli v nejakej súťaži. Ale ja nebudem bojovať o niekoho lásku. A ani hrať špinavé hry. Dobre, počkaj, ty si ma vzala príliš doslovne. Ja som tým iba chcela povedať, že sa nemáš vzdávať po prvom neúspechu. Ale ja nie som vlastne 100% presvedčená o tom, či chce Martina späť. Čo ak je to chvíľkové poblúznenie? A mne to po pár týždňoch vyšumí z hlavy. Spomeň si na to, čo si cítila pri tom dotyku. Ja som ti to videla na očiach. A city neoklameš. Najlepšie bude, keď to teraz necháme tak. Potrebujem si to utriediť v hlave. Lenže city neutriediš. Teraz by si sa naozaj nemala vzdať. Potrebujem čas. Ak Martina naozaj milujem, tak ho budem milovať aj o pár týždňov, nie? A potom uvidím, čo urobím.
Čo nezáleží, jedině na nás.